Mišo cestuje vlakom, električkou a lietadlom. Alebo ako používať inštrumentál. Čo je to? To je vlak. Toto je nominatív. Čím cestuje Mišo? Mišo cestuje vlakom. Toto je inštrumentál. Slovo vlak dáme do inštrumentálu tak, že na konci slova pridáme koncovku om. Ešte raz. Vlak plus om a máme inštrumentál vlakom. To isté platí pre všetky podstatné mená mužského rodu, životné aj neživotné. Jednoducho pridáme koncovku om. Napríklad Mišo sedí pod stromom. Mišo sa rozpráva so šéfom. Mišo sa schováva pred učiteľom. Ale ešte je tu jeden dôležitý detail. Ak sa podstatné meno mužského rodu končí samohláskou o alebo a, tak najskôr túto poslednú samohlásku zrušíme a až potom pridáme om. Napríklad Mišo hrá karty s detkom. Mišo nemá nič spoločné s tým hrdinom. Mišo chce byť futbalistom. Čo je to? To je električka. Čím cestuje Mišo? Mišo cestuje električkou. Slovo električka dáme do inštrumentálu tak, že na konci slova zrušíme a pridáme koncovku ou. Ešte raz. Električka, zrušíme a, pridáme ou a máme inštrumentál električkou. To isté platí pre všetky podstatné mená ženského rodu, ktoré sa končia na a. Napríklad Mišo sa hrá s mačkou. Mišo čaká pred stanicou. Mišo sa oblial kávou. Ale čo v prípade podstatných mien ženského rodu, ktoré sa nekončia na a, ale na spoluhlásku? Pri týchto podstatných menách jednoducho pridáme koncovku ou. Napríklad Mišo ide spať pred polnocou. Mišo cestuje loďou. Mišo sa hrá s myšou. Čo je to? To je lietadlo. Čím cestuje Mišo? Mišo cestuje lietadlom. Slovo lietadlo dáme do inštrumentálu tak, že na konci slova pridáme m. Ešte raz. Lietadlo plus m a máme inštrumentál lietadlom. Toto m je v skutočnosti koncovka om, taká istá ako v mužskom rode. Ak si spomínate, tak inštrumentál od slova detko, mužský rod, sa tvoril tak, že sme zrušili posledné o a pridali koncovku om. Takisto sa tvorí inštrumentál slova lietadlo. Obidva spôsoby sú správne, takže si môžete vybrať, ktorý spôsob sa vám ľahšie pamätá.
To isté platí pre všetky podstatné mená stredného rodu, ktoré sa končia samohláskou o. Napríklad 6 starcov kráča mestom. Mišo sa oblial pivom. Mišo číta Zlo pod slnkom od Agáty Christie. Pri podstatných menách stredného rodu, ktoré sa končia na e, ie alebo a, sú nasledujúce pravidlá. Ak slovo končí na e, vymažte e a pridajte koncovku om. Ak slovo končí na ie, vymažte ie a pridajte koncovku ím. Ak slovo končí na a, pridajte koncovku ťom. Napríklad Mišo je srdcom dobrodruh. Mišo má rád palacinky s ovocím. Mišo sa hrá so šteniaťom. To bolo zhrnutie inštrumentálu v jednotnom čísle.